Bam! Cavcovce, moje meno je Deltu John a ja vás dneska vítam pri videjku, v ktorom sa vám chcem poďakovať za 32 odberateľov. A ako som vám dal do posledného videa, do popisku, že za 30 odberateľov bude nejaký špeciál, tak mini špeciál, najprv dáme mini, sa už dáva na YouTube, zostávajú 2 minútky a je to 5 faktov, ktoré mám rád a 5 vecí, ktoré nenávidím. Dobre, tak počas tohto videjka možno by sa to malo dorobiť. A ja v tomto videjku idem zatiaľ popozerať, kto mi dal všetko odbery a také voloviny. OK, čiže toto si tu, nevšimajte toto. Toto je moje video, GTA San Andreas Multiplayer, Tuning zraz. Tam som to natáčal už predtým, ale tak mi blbne program, cez ktoré to natáčam a neviem prečo. Čiže kedy v polovici natáčania mi to vypne. Čo máš to ve? OK, ideme na to. Čo chcem? No tak 31, tak to mi dá prečo odber. Pomoc. No, čiže ako prvé, poďme od spodku, ne? No, ako prvý mi tu dal odber Foul Price, to neviem čo je, Michal Kováčik, Bohuž Behlica, Patrik Leško, Oragro Pán, Martin Lehocký, Matej Mrázek, Michaela Svorenčiková, Marko Cepa 5 Kul, Drsebo 2006, Tiborma, Danielos Grafik, Deisgner. A už som zistil, kto to je môj kamoš. No, ja som nevedel, kto to je, ale už to viem. Marek Gondruš, to neviem, kto je. Toho si pozriem. Alexandra Petrinová, nepoznám. Lumír Sadlo, kamoš. Lulunulu, to poznám. S ňou natočím video, napíšte si do komentárov, čo chcete za video, natočím. AVS Gaming, to neviem kto je, Peter Belica, Pizza Place. On má jedno video. To si potom pozrieme. Omag Power, alebo tak. A ten má 1000 odberateľov a neviem, odkiaľ ma našiel. Silver Pau 2115. Potom taký Hero. Vierka Tomčíková, Jan Tomčík, Satan Gambler, Alexandra Vranová, Miroslav Prachár, Jana Brňová. OK, tak tu máme všetkých, ktorí mi dali odber. Možno mi pribudnú 2 odbery. To budeme mať 33 odberov. Oh yeah. No, čo by sme si tu ešte mi také dali, hej? No, vedia, nevím. A ten troška väčší špeciál. Toto. Dobre, tak toto sa nám to už dalo. Troška väčší špeciál, ako je toto, tento mini špeciál, tak ten troška väčší špeciál bude, že stretnem sa s iným youtuberom a s ním dačo natočím. A asi to bude taký, ja neviem, čo to bude. Napíšte si aj do toho komentáro taktiež. A toto je asi všetko na toto video. Ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like. A kde tak nevám, potešil by aj odber, koment, všetko.
A ešte jedna vec k tomuto mini, jak sa to volá, neviem, k tomuto mini špeciálu vám chcem iba povedať, že tam vo videu budú okraje, lebo som to natáčal cez mobil a cez mobil to vidno zle. No, tak za to sa vám ospravedlňujem a aj